Čaute ľudia, ja sa volám Tiger Airsoft Slovakia a v dnešnom je spolu ukázať môj celý airsoftový gear na môj airsoft pomerátor. Ako predačneme nejakú muníciu, takže muníciu mám takto. Je to guličky špecná A25 gramové. Mám to 1000 gramov, 1000 tých guličiek tu máme. Takto, jedenkrát. Takéto 12, to mám navonka, jeden tak, a ešte takéto vlastne takýto protech gas, čiže plyn do airsoftovej zbrane. Mám tu šiltovku na airsoft. Je to obyčajná šiltovka, vlastne, keď nechcem mať príľbu, tak na šiltovku. Potom mám takúto vlastne kuklu, je to vlastne kukla čierna. To vlastne kukla čierna. Je to kukla. To mám. Niekde už mám aj biel, som tuším, že je v taške. Takže potom pridať čo. Potom je vlastne príľbu. Potom tu mám vlastne pulzovná zbraň. Kde je ďalšia pulzovná zbraň, tu na Valtovi na spojku a takto. Takto si vlastne dám. To vlastne máme, keď napríklad sneh, mám takúto kuklu. Tu máme moje nohavice, na môj airsoft. Tu máme takéto okuliare, tu máme takúto šatku. Je to šatka, aj keď ma zastiahli. Potom mám takéto rukavice, vidno, že sú už použité, lebo sú také dotrhané, hej. Ešte použité sú, takže plánujem kúpiť ďalšie rukavice. Nové. Mám takéto vysielačky na airsoft, jednu mám ja a jednu mám ja a tu mám kamarát. Je to zbraň, je to kuličkovka, ale dobrá je, vlastne dobrá je. Hej, že tam je ešte, áno, tu náboj ešte. Takúto zbraň. Je to vlastne na tie veci, ak nájdete fotku, tak vlastne to sú, pretože tá fotka je to na tej červenej blbosti. Takto a je to zbraň, Walther 522, Walther 522, tak zásobník, ale nejde. Zbraň a je to takáto zbraň, neviem názov teraz, ale tu môžete vidieť názov tej zbrane. Tuším, že je to, tuším, že je to HG. Nejde. Oh my god. Nejde. Ja som do záveru zvestí, je to táto zbraň, je to AKčko, chcem to ešte vidieť, tu máme vlastne baterku tejto zbraní, lebo teraz tam nemám. Teraz tú zbraňku nemám. Takže baterku tak. Takže teraz názov neviem, ale som vlastne obojil ten, menu volá tejto zbraní. Takže tak. Ak sa mi video páčilo, takže čaute ľudia a majte sa.